can I get to the Engelharting? Or swimming Z tejto pool. riti takám do Engelhartingu. Yeah, really. Really, ale Mirec povedal, že rovno máme ísť. Keď je rozdvojka, tak choď rovno. Rozumieš, nie? We are so... To je náš Mírko proste, no. Čo si budeme vravieť. Guten Abend. Dobrý deň, prinášam reportáž Sedliak v meste. V tomto krásnom veľkom meste menom Mníchov sme sa stratili. Išli sme síce podľa inštruktáží pána Míra Kaletu, ktorý stále vravel, že choďte rovno, keď je rozdvojka, choďte rovno. A prišli sme sem, vidíte, krásne, nikto nevie čo, fotia nás tu. Nevieme, o čo nám tu ide, proste blik, neviem. To sa blízka, asi bude pršať, ale... Inga, ak toto budeš pozerať, tak pozri sa, sme v Mníchove, čiže v Nemecku. Ale ty vypadni, toto je ten... Preto, ale ja chcem Inge. Ja ti idem práve ti idem poslať SMS-ku, sa chystám, že kde sme a čo Inga, on je opitý. Ja nie som opitý. Vážne, Ja on nie je som opitý. opitý, ja som strašne šťastný. Po tretej v Nemecku som ja v živote nebol ešte. Ale my sme si povedali, sme povedali, najprv prídeme o 7. V pohode, prišli sme do 7. Ešte Mikimu by som chcel povedať, že treba ísť po diaľnici 250 a stratiť sa Ale v skupine počkaj, a potom, aby sme nie, sa hľadali. ale my vieme, že Ten, čo má Miki, ty nás GPS-ko, tak vidíš. treba ísť 250. Ale on povedal, že on nás vidí, len my jeho nie, my vidíme síce červené svetelka, ale to je nič, ale on nás vidí, to je základ. Ale ešte som chcel niečo povedať a to mi teraz vypadlo. 900. Jednoducho povedané, stratili sme sa v totálnej riti. R-I-T s mäkkým I. Zatiaľ pre tento vstup je to všetko, ohlásime sa neskôr. Dovidenia pre televíziu Lux, Andrej Leitner. A teraz daj venovanie. Komu si ten kotonát venoval? Toto bolo Mikimu. Mikimu na svojom červenom kánoe. Myslím, že to je presne to, čo je na tej lampe. Koľko to bolo? Už to je 8 km. To je 8 km. Takže čakajme, že najbližšie bude odbočka na